Po tragédii v Devínskej Novej Vsi prichádza minister vnútra so zákonom o zbraniach a strelive. Športoví strelci a majitelia zbraní s ním nesúhlasia. Čo na to poslanci? Keby Ľubomír Harman nemal zbraň, nemohol by v Devínskej Novej Vsi nikoho zastreliť. Asi z takejto logiky vychádza minister vnútra Daniel Lipšic pri svojom návrhu na zmenu zákona o zbraniach a strelive. Schvália poslanci návrh v jeho súčasnej podobe? Čo si o ňom myslia majitelia zbraní a športoví strelci? No a hneď na úvod v štúdiu Teatry vítam predsedu predstavenstva spoločnosti Legistelum Ľudovíta Miklánka. Vítajte u nás, dobrý večer. No a malú chvíľu budeme v telefonickom spojení aj s bývalým ministrom vnútra Robertom Kaliňákom. Do relácie sme pozývali aj predstaviteľov koalície, respektíve KDH, ktorého minister návrh na zmenu zákona predkladal. Žiaľ, ani jeden z nich si dnes večer nenašiel pre divákov televízie Teatry čas. Poďme sa teda pozrieť na to, aké zmeny minister v zákone plánuje vykonať. Tu sú jeho slova. Zmeny by mali sa tak, že sa zavedú psychotesty pre všetkých povinne. Pritom, keď sa bude vydávať zbrojný preukaz a každých 10 rokov a pre tých, čo majú pôvodne automatické zbranie, tí budú musieť vykonávať psychotesty častejšie, každých 5 rokov. Držba týchto semiautomatických? Držba bude riešená pre budúcnosť ešte v rámci diskusie. Takže to bol v krátkosti Daniel Lipšic, minister vnútra. Slovenská národná strana je zhrozená z toho, že sa v parlamente objavila novela zákona o strelných zbraniach a strelive. Podľa poslanca Igora Štefanova je sympatické, že sa minister Daniel Lipšic snaží nejako zareagovať na tragické udalosti v bratislavskej Devínskej Novej Vsi a tie otriasli celým Slovenskom. Je však otázne, či bude touto novelou dosiahnutý aj verejný záujem. Na Slovensku je takmer 200 000 strelcov a nie je predsa možné, aby sme týchto ľudí, ktorí sú polovníkmi, sú športovými strelcami, tí športoví strelci robia dobré meno Slovenska v zahraničí, aby sme týchto ľudí hodili do jedného vreca so šialeným strelcom a proste teraz ich podrobili takýmto reštrikciám, pretože ten zákon zavádza také veci ako častejšie povinné psychotesty, preregistrovanie zbraní. Mnoho strelcov má väčšie množstvo zbraní. Nikto sa nepýta policajtov, či stihnú tieto veci urobiť, pretože musia preregistrovať strelcov aj zbrane, aj zbrojné preukazy do 30 dní. Kde tieto zbrane budú chcieť uskladniť? Na polícii? Má polícia takéto priestory? Alebo u súkromníka? Budú strelci platiť súkromníkom za to, že im odkladajú zbrane? Kto zaistí, že sa proste takéto účinné zbrane nedostanú do rúk podsvetia? Pán minister Lipšic navrhoval, aby všetky hliadky mali pri sebe samopál vzor Škorpión. Je skutočne ten výcvik policajtov na takej úrovni, aby mohli používať takúto zbraň v zastávanom území obce? Na telefonickej linke je bývalý minister vnútra Robert Kaliňák. Pán Kaliňák, vy ste sa vyjadrili, že motívu, prečo minister takýto návrh predkladá, rozumiete. Znamená to teda, že rovnaké pochopenie budete mať pre návrh Daniela Lipšica aj pri hlasovaní priamo v Národnej rade, keď teda pôjde o to, či tie zmeny, ktoré on navrhuje, schváliť alebo nie? No, myslím si, že každému je pochopiteľné, že takýto návrh minister vnútra predkladá. Nakoniec je úplne jasné, že ho predkladá práve na základe udalostí tragických v Devínskej Novej Vsi. Čiže jednak mu rozumiem a jednak aj si myslím, že robí určite dobre. Problémom podľa mňa však je, že ten zákon sa ušil veľmi horúcou ihlou a že mali ísť na všeobecnú diskusiu, pretože naozaj tá obec ľudí, ktorí používajú zbrane a najmä polovníci, pretože tá je samozrejme najväčšia, tak tá by sa rada k takýmto veciam vyjadrila a nie je potrebné z toho robiť politický marketing, lebo toto nie sú, by som povedal, témy, ktoré niekomu prinášajú politické body alebo mu ich berú naopak. Problémom je v tomto zákone, že nie sme si istí, a ja som si nie úplne istý, či ide presne postihnúť to, kde sme v prípade Devínskej Novej Vsi videli riziko. A to boli práve automatické zbranie. Pretože postihovať 60-ročného polovníka, ktorý má za sebou 40-ročnú, by som povedal, históriu držania zbrane, ktorý naozaj nič neurobil a v podstate je nejakým, by som povedal, človekom, ktorý sa stará o prírodu a zvieratá vo svojej obci, tak po 40 rokoch dobrej a poctivej práce mu dať akúsi formu trestu a sankcie za naozaj páchateľa, ktorý
bol naozaj mimo zmyslov, tak neviem, či je to úplne to najkorektnejšie. Pán ex-minister, samozrejme, to sú všetko dôvody, ktoré poznáme, už zazneli v tej argumentácii, ale predsa len na Slovensku nemyslíte si, že predsa len tých zbraní trocha priveľa, ak si zoberieme naozaj možno informácie, ktoré mali uniknúť priamo z prostredia policajného zboru. Nedávno, zhruba pred rokom si pamätáme, unikli tzv. Mafiánske zoznamy, no neboli tam len mená tých mafiánov, neboli tam len povedzme značky ich luxusných aut, ale boli tam aj zbrane, ktoré vlastnia a vlastnia ich legálne. To znamená, môžeme sa povedzme od tohto návrhu zákona dostať až k riešeniu týchto záležitostí, to znamená prevalencie zbraní naozaj aj v rukách povedzme organizovaného zločinu a tak ďalej? No toto sa ale riešilo, nezačal som to riešiť ja, ale ešte aj moji predchodcovia, či už Ivan Šimko, Ladislav Pitner alebo Vladimír Pálko. Za môjho pôsobenia sme množstvo zbraní práve týmto osobám odobrali, pretože ten zákon je nastavený tak, že musí skúmať vašu históriu toho, či ste boli v trestnom stíhaní alebo nie. Vladimír Pálko zaviedol systém tzv. Komisie, ktorá posudzuje aj nielen to, či máte register trestov čistý, ale či tá osoba je eticky zdatná, predovšetkým z pohľadu toho, či nepôsobí v organizovanom zločine a nemusela byť trestaná. A bohužiaľ ústavný súd nám túto komisiu zrušil. Preto také zmeny z tohto zákona bývajú veľmi citlivé aj vo vzťahu v Ústave Slovenskej republiky. Ja si myslím osobne, že nie je dobré, aby sme urobili opatrenie, ktorým si odfajkneme, že sme voči občanom urobili opatrenie a budeme mať pocit, že je bezpečnejšie. Naozaj sa zamerajme na to, čo bolo rizikom. A to boli práve tie zbrane automatické. Je možné, z technického hľadiska určite, je možné urobiť takú úpravu, aby tá zbraň nemohla už ani po akékoľvek snahe spätne strieľať automaticky, lebo by došlo k jej takému poškodeniu, že bude nepoužiteľná. Tam by sme sa mali zamerať. Mali by sme sa zamerať na to, aby tí, ktorí takéto zbrane chcú držať, pretože to sú nielen športoví strelci, ale keď si spomeniete, teraz sa pripomínajú rôzne výročia druhej svetovej vojny, tak samozrejme tam všetky tie akcie, ktoré sa predvádzajú, kde bojujú ruskí vojaci, americkí vojaci a nemeckí vojaci, používajú sa na ukážku zbrane síce expanzné, ale pri výmene hlavne zbrane použiteľné a sú automatické, je teraz samopaly povedané ľudovo. A to sú veci, kde sa treba presne zaomerať nad tým, akým spôsobom sa budú evidovať a akým spôsobom bude polícia vykonávať kontrolu, aby takáto zbraň nemohla zneužiť. Nemohla byť zneužitá. Je veľmi dôležité, aby sa tie zbrane nemohli ani prerábať a upravovať. Ja využijem prítomnosť pána Miklánka a samozrejme aj rekvizity, ktorú on priniesol. Pán Miklánek, toto je zbraň, žiaľ, ktorá sa u nás stala nešťastne známou, pretože bola použitá priamo v Devínskej Novej Vsi. Nemyslím teda túto konkrétnu zbraň, ale tento typ. Mám pravdu? Tento konkrétny kus je upravený na strelbu cvičnými nábojmi ľudovo slepými, ale áno, ide o typ zbrane, ktorý bol použitý v Devínskej Novej Vsi, respektíve ešte by som upozornil, nie presne samopal vzor 58, ale podľa tých informácií mediálnych pán Harman mal samonabíjaciu guľovnicu CZ858. A práve tá ale mala byť upravená tak, že nemalo byť možné strieľať dávkami. On napriek tomu dávkami strieľal. Čo teda musel vykonať na tej zbrani, aby to umožnil? Tu na tejto časti sa nachádza spúšťový mechanizmus. Ide o relatívne zložitý mechanizmus, ktorý v prípade úpravy samopalov vzor 58 je upravený tak, sú tam vyťahnuté niektoré časti, upravené, modifikované, aby neboli naspäť vložiteľné, aby tá zbraň po každom výstrele prerušila cyklus. Čiže tá zbraň CZ858 má ešte na tom mieste zavarený blok a má polovicu toho mechanizmu vybratého úplne. Čiže úprava takéto zbrane nie je možná v domácich podmienkach. Je k tomu treba strojné vybavenie a značnú zručnosť. A to potreboval aj pán Harman na to, aby takúto zbraň mohol upraviť späť na dávkovú streľbu? Ak mal tú zbraň, áno. Dobre, veľmi pekne ďakujem, pán exminister. Takže opäť tá otázka úpravy a manipulácie s tými zbraňami. Vidíme, že niekedy aj zbrane, ktoré sú upravené, sa dajú spätne upraviť na to, aby boli opäť automatickými zbraňami a nebezpečnými. Nemyslíte si, že práve tento paragraf by mal byť veľmi, veľmi dôležitý, aby jednoducho sa predišlo a tá sankcia bola dostatočne výstrahou na to, aby nedochádzalo k takejto úprave zbraní? Hovoríte úplne presne. Áno, toto je presne to, čo si ten zákon predovšetkým vyžaduje, aby sme trafili presne do čierneho, čo bol najväčším problémom tej streľby v Devínskej Novej Vsi. Pretože bez toho, keď len globálne
rozprestrieme vlastne nejaké psychotesty, kde žiadny psychológ bohužiaľ vám nedá pečiatku, že tento človek nikdy do budúcna sa nedostane pod nejaký tlak a nespácha žiadnu vraždu so zbraňou, lebo keď si aj rozoberiete počty vražd, tak samozrejme tam najčastejšie sú používané nože, rôzne iné veci a zbranie sú, by som povedal, v tej výraznej menšine, tak je dôležité, aby sme presne udreli tam, kde sme mali najväčší problém. A to si myslím, že je aj snaha ministra vnútra Daniela Lipšica a myslím si, že v druhom čítaní je možné ten zákon upraviť tak, aby sme naozaj, ako sa hovorí, udreli klinec po hlavičke a urobili také úpravy, ktoré urobia väčšie bezpečie ešte pre občanov, zabezpečia to, aby taká technická úprava sa musela vykonať na tej zbrani, aby spätne nebolo možné ju prepracovať na zbraň plne automatickú a venovať sa práve tomu, čo bolo najväčšie riziko. Ak dovolíte, pred chvíľou sme ale počuli, že pán Harman pravdepodobne potreboval odbornú pomoc, strojné vybavenie na to, aby si svoju zbraň upravil. Znamená to, že môžete upraviť aj paragraf, ktorý by takúto činnosť vlastne pomenoval ako činnosť spolupáchateľstva, prípadne nápomoci pri trestnom čine? No tak bez pochyby porušenie ťažko povedať, či všetko porušenie zákona o zbraniach a strelive je okamžite trestným činom, ale samozrejme je možné vyhotoviť takú vyhlášku metrologického ústavu, ktorý musí urobiť zbrane takú úpravu, aby je spätná úprava tú zbraň definitívne zničila. Áno, čiže toto sa urobiť dá a samozrejme, ak niekto napomáhal Harmanovi k tomu, aby tú zbraň upravil na opätovnú automatickú streľbu, tak samozrejme môže tam dôjsť k nejakému vyšetrovaniu, ale nie som ja ani prokurátor, ani sudca, aby som vedel posúdiť tú mieru zavinenia, či možné jeho stíhať pre spolupáchateľstvo. Jedno veto ešte raz povedané, určite návrh zákona o zbraniach a strelive je dobrou odpoveďou na to, čo sa stalo v Devinskej, aby sa mohli občania cítiť bezpečnejšie, ale je potrebné, aby boli také ustanovenia, ktoré sa budú dotýkať tých, ktorí by mohli byť rizikoví. A to sú práve tieto automatické zbrania. Tým by sme sa mali venovať. Či už športoví strelci, tí, ktorí chcú si pripomínať tradície bojových, by som povedal, udalostí na Slovensku, Slovenského národného povstania, alebo športoví strelci by nemali byť prioritne postihnutí, ak naozaj majú za sebou 10, 15, 20 rokov trvajúcu históriu držania zbrane bez akýchkoľvek problémov. Ja si to veľmi dobre pamätám. Ja som získal zbrojný preukaz na začiatku 90. rokov práve cestou absolvovania psychotestov. A teraz neviem, či po 20 rokoch, alebo aj po 10, alebo po 5 sa niekomu mení alebo nemení tá jeho osobnosť a môže zneužiť či nôž, či čokoľvek iné, čo bude mať po ruke, alebo zbraň, ktorú bude mať po ruke. Ale bolo by dobré, aby tie ustanovenia boli presné. Neurobili sme ich len tak globálne, pretože budeme mať odfajknuté, že sme urobili opatrenia, alebo boli presné a úspešné. Čiže v druhom čítaní si myslím, že je možné ten zákon spracovať tak, aby nakoniec ministerstvo vnútra dosiahlo to, čo malo presne na mysli, keď ten zákon predkladali do parlamentu. Pán Kaliňák, srdečná vďaka za vaše postoje a čas, ktorý ste venovali divákom televízie TA3. Príjemný večer.